17. október je Medzinárodným dňom za odstránenie chudoby. Formy chudoby sú rôzne. Presvedčil sa o tom aj dedinský učiteľ v Stráňach pod Tatrami. Svoje skúsenosti s biedou nielen ekonomickou, ale aj citovou porozprával kolegyni Ivane Radkovskej. Alexander Jakubčo učil najskôr v škole pre nadané deti v Bratislave, rozhodol sa však pre inú skúsenosť – vzdelávať školákov z najchudobnejších vrstiev. Už rok v Stráňach pod Tatrami vidí, aký dosah má ekonomická chudoba. Niektoré z detí totiž chodia do školy bosé, otrhané a vo vetrovke, ktorá im siaha až po členky. Zaskočilo ho však osobné stretnutie s chudobou vzťahov. Si neviem ani predstaviť, aké to je byť chudobný, citovo, aké to je, keď nám nedôverujú ani vlastní rodičia. Ja to zažívam vlastne každý deň a je to pre mňa veľká škola ľudskosti. Oči mu otvoril žiak Kristián. Chlapča z osady často vymeškáva školu alebo chodieva na vyučovanie neskoro. Učiteľ to pripisoval lajdáckosti. Kristián mu však povedal, že sa musí postarať o súrodencov vždy vtedy, keď mama odchádza z domu. My si ani neviem predstaviť, aké prekážky musia takéto 10-ročné deti prekonať. Kristián nebol v škole ani v čase našej návštevy, preto sme sa ho rozhodli vyhľadať v osade. Jeho matka, ktorá čaká svoje 9. dieťa, nám tvrdila, že je chorý a že do školy ho preto neposlala. Uvedol, že sa mu nechce dneska ísť. A že ani predvčerom nebol v škole a že vraj ste mu nakázali, aby strážil deti, pravda? Nie, už toto nie. Ten deň mi utekal kde. Ten môj Kristián zobral vlastne svojich súrodencov a odprevadil ich k babke. A potom sám prišiel vlastne do školy, lebo uvedomuje si, že v škole mu je asi oveľa lepšie ako doma, pretože v škole nájde láskavé slovo, niečo sa naučí a má tam kopec kamarátov. Tá dobre je do školy. A pán učiteľ je aký? Dobrý. Rodičov častokrát neodrádza od záškoláctva ich deti ani to, že môžu prísť o rodinné prídavky a že im hrozí väzenie. A že ak k tomu dôjde, padajú ešte hlbšie do osídiel chudoby. Ivana Radkovská, RTVS.